Nie si rokodisanto. Pripravili ho o titul. Už sa nikto neberie vážne. A on takmer zabudol na svoju túžbu víťaziť. Si italianský šampión v strednej váhe. Ty nesmieš prosiť o zápas. Všetko sa zmení, keď stretne talentovaného mladíka. Budeš trénovať a robiť to, čo ti poviem. Mám sa odrieť? Prebáč. Takže ho bude šampión. Ach, prehrá. Box! Premiéra drámy z boxerského prostredia Odvaha zvíťaziť. Vo štvrtok o 21:30 na Jednotke.